Možno ohľadne mestskej policie by som čo si porobil, lebo ako vidím, tak hlavná činnosť mestskej policie je vyberanie pokút, ako parkujú vodiči, a teda to vôbec sa mi nepáči, lebo podľa mňa je radšej nech ten chodník uši a prechod cesty bezpečnejší, lebo takto tie auta, keď stojá na tej bicykelskej ceste, tak tam vznikajú situácie, koľko razy kolízne, a tam môže ten problém nastať, že tam bude nejaká havária zbytočná. Takže toto by som určite pomenil. Mestská polícia má sa starať o to, aby tu bol pokoj, aby tu bola plynulá premávka, aby tu bola čistota, a dávať pozor na tých, čo robia bordel, a nie šikanovať zbytočne vodičov. Tak my sa na jednej strane aj snažíme vlažnejšie, hej, ale na druhej strane, bohužiaľ, musíme aj pritvrdzovať, lebo to nejde. No a kedy to teda robíte vlažnejšie a kedy teda pritvrdzujete pri tých motoristoch? Hej, tak snažíme sa to, ako to vlažnejšie riešiť, tak keď je to vlastne tak akože prvý priestupok toho dotyčného. A vlastne je to človek, ktorý sa správa ozaj slušne, uvedomí si tú chybu, tak niekedy v podstate možno to dohovorenie viac má, ako keby sme mu dali pokutu. Uh-huh. Hej, to vidíme na tých ľuďoch, že ako reagujú, vidíme, že fakt si to uvedomujú, vidno, že ich to mrzí, že vlastne sa dopustili takého priestupku, a vieme, že už taký priestupok ten človek akože nespraví. Hej. No ale bohužiaľ taký, ktorý, máme aj takých, ktorí ozaj skutočne aj niekoľkokrát opakovane, tak tam už musíme pritvrdzovať, to sa ináč nedá. Mm-hmm. Lebo ja by som to uvítal, keby sme akože všetkých pekne akože im dohovorili, hej, ale bohužiaľ to nejde. Pri niektorých to neplatí. Hej, áno, pri niektorých to bohužiaľ. A čím viac polavíte, tak tým viac to zneužívajú. Áno, hej? Áno, potom by sme nemali žiadnu takú nejakú autoritu, a myslím si, že to dohováranie, ktoré teda aj robíme, ale nerobíme to stále, pretože to by sa akože nedalo, myslím, hlavne pri tých, ktorí už teda majú viac tých priestupkov a opakovane, tak myslím si, že to by tá cesta tá ďal to neviedla, pretože jednoducho oni skúšajú, hej, a nemajú problém, vám poviem, že zaparkovať na takých miestach, kde ozaj je to ozaj také chulostivé, hej, keď vystúpia z vozidla, tak už vedia, že keď nás už vidia, tak už vedia, že je zle, a už hneď na začiatku sa spýtajú, za koľko. Hej, takže aj takýchto vodičov máme, a bohužiaľ. Takže, no len potom ste neobľúbení, viete? Bohužiaľ, no. Ja poviem tak, že ktorá polícia je obľúbená, hej? Akože polícia nie je obľúbená, pretože skutočne robí aj preventívne, ale musí robiť aj represívne. A tým, že robí represívne, tak je to nepopulárne vlastne u občanov, viete, keď im vyťahujete, ja to poviem, peniaze z vrecka, tak myslím si, že to nie je pre každého príjemné, a každý niektorí skutočne ozaj, že tých peňazí nemajú, niektorí majú, hej, takže je to ozaj také, že nie sme populárni, no. Ale zase na druhej strane musíme udržiať nejaký poriadok, hej. Jasne. A na tých vodičov platí skutočne, že niektorých áno, že platí aj to dobré slovo, to musím uznať, akože, ale pri niektorých absolútne nie. Takže musíme byť represívni, musíme byť tvrdší, niekedy siahame na vyššie pokuty, ako v podstate zvykneme dávať, takže musíme. To znamená, že vy máte pri sebe nejakú evidenciu už pokutovaných? Istého času sme mali takúto evidenciu pri sebe, ale v podstate teraz sa budeme snažiť znova akože k tomu pristúpiť, ale my máme evidenciu priestupkov, a my väčšinou robíme tak, že keď vlastne ten priestupok zadokumentujeme, a vlastne ten vodič, lebo je to v podstate tá statická doprava, tak ten vodič musí prísť k nám. Uh-huh. A keď príde k nám, tak my si ho všetko vylustrujeme, a vlastne hneď zistíme, že či je to prvýkrát, či je to druhýkrát, alebo hej, viackrát. Takže my si ho vždycky vylustrujeme. Hej. Takže, čiže nedávate hneď na mieste pokutu? Hej, to je v podstate v málo prípadoch, alebo hej, teda objavia sa aj také prípady, že ten vodič prichádza k vozidlu, a vtedy vlastne ho riešime. Ale viete, my už tých ľudí tak poznáme, že my už vieme, že my už vieme, ktorý vlastne, či už je to opakovanie, či je to prvýkrát, hej. Tak už to vieme. Je to malé mesto. A my sa s týma ľuďmi stretávame dennodenne, takže vlastne my už vieme, že áno, že toto je
prvý priestup, má prvý priestupok, vieme, že toto je taký opakovaný priestupca, takže my to už akože vieme a podľa toho už potom aj k tomu pristupujeme. Takže rád by som uvítal takúto myšlienku, že by sme teda fakt pôsobili len preventívne, keby to malo aj taký efekt, že ozaj, že raz napomenieme a vieme, že to padne, že to padne na úrodnú pôdu, že to viac už nespraví, tak by sme to len uvítali, hej, ale bohužiaľ nejde to takto, nefunguje to. A keby ste sa teraz tak zamysleli a tak štatisticky, že ako je na tom vlastne Žarnovica práve s takouto statickou, koľko máte roboty, inak povedané, s takýmito nedisciplinovanými vodičmi? No, tak teraz pohybujeme sa okolo priestupku, tak vyše 630 máme priestupkov za celý rok. Za rok. Za rok, akože. A môžem vám povedať, tak možno, že tých prvotný, teda čo prvýkrát spáchali priestupok, tak možno, že je takých nejakých 30% z toho, akože. Aha, čiže ostatné, veľká väčšina sú väčšinou recidivisti. Sú, áno, väčšinou sú také recidivisti, áno. A to sú tí, ktorí platia, nemajú problém s platením? Nie, nemajú problém s platením. Akože čiže platia. Oni to vlastne schválne, že v podstate, že však ak ma chytia, tak ja zaplatím, oplatí sa mi to tu zastať, lebo tak mám. Lebo som pohodlný, nechce sa mi kúsok z toho parkoviska prejsť, hej, tak radšej zastanem priamo pred prevádzkou, alebo hej... Tam, kde sa nesmie, na chodníku, na trávniku. Áno, presne tak, takže akože... A keď už vidí nás, vidí, že už ideme a vidí, tak vyťahuje peniaze. Áno, nemá problém. Prvá otázka je, že koľko, ešte nestihneme ani sa pozdraviť a on povie koľko. Akože. Takže aj takýchto máme. Čiže taký, no bohužiaľ je to práve o takej... arogancii, ani nie o nevedomosti, niekedy... že niekto zaparkuje a nevšimne si, lebo tak aj to sa môže stať a zvlášť treba kvázi cudzíncov, teda nie z tohto mesta. No ale sú to, vyzerá to tak, že väčšina je práve tých, ktorí si veľmi dobre uvedomujú a uvedomujú si aj to, že však za tých, ja neviem, 30-50 eur sa to vyrieši. No a bodka. Ešte oni tak viete, že každý nám prvé, čo nám povie, tak povie, že on tu stojí len minútu. Tak my mu sa snažíme vysvetliť, že vyhláška o cestnej premávke bohužiaľ nehovorí, že či minútu, či 10 minút, či hodinu, že bohužiaľ, ale každý povie, že ja tu stojím veľmi krátko, chvíľku a vlastne my mu chceme za to dať pokutu a on tu stojí veľmi krátko, tak my sa mu snažíme vysvetliť, že bohužiaľ vyhláška o cestnej premávke nehovorí, že tu môžete stať na minútku, na dve, na tri, na päť, na desať. No a keby ste sa opätovne zamysleli, čo sa týka, a vy to najviac vidíte, lebo najviac chodíte, a však samozrejme to aj poznáte, túto oblasť, čo sa týka parkovísk a parkovacích miest, je ich dosť? Ozaj musia tí vodiči stáť kade tade? Tak keď to zoberiem... ako som nastúpil sem vlastne na toto miesto, a tak vidím, že každý rok tých aut je viac, hej, pribúdajú. Ale myslím si, že sú vlastne niektoré akože miesta, kde je viac tých vozidiel, ale zatiaľ je to ešte tak, že tie vozidlá sa pomestia, lebo niekde je vlastne tak, že sú voľné miesta a niekde, poviem, je taký pretlak tých vozidlá. A ono, Žarnovica nie je taká veľká, že by fakt akože človek musel ísť ďaleko, ale stačí prejsť kúsok a zaparkuje, hej, že dá sa zaparkovať, len treba prejsť. No ale každý chce zaparkovať čo najbližšie ku vchodu, pomaličky, pre ten svoj barák, hej, takže potom to takto vlastne vzniká. Ale tých parkovacích miest, veď vidíte sami, že snaží sa aj mesto, tie parkoviska sa teraz budujú, či už za to bývalo slobodárňou, hej, stále sa to doplňa. Takže sú alebo tie pri zdravotnom stredisku. Teraz najnovšie pri zdravotnom stredisku, takže doplňa sa to vlastne. No ale viete, každý chce zastať len pri tom svojom vchode a mať auto, viete, pod oknami a to bohužiaľ nejde. Alebo teda
pred potravinami, áno, a áno, tam, áno, kde sa samozrejme ide. A áno, presne, tak ďalej. Presne. No. Čiže aby sme to uzavreli pre toho pána, takže v podstate táto situácia s vodičmi, a nazvem to s vami, hej, nie je o tom, že by v meste bolo tak nedostatok pracovných parkovacích miest, ale je to skôr a čiste štatisticky vo väčšine prípadov tej arogancii vodičov a pohodlnosti. Hej, hej, hej. Áno, je to tak. Tej pohodlnosti ja hovorím, že každý chce vlastne zastať pred tou prevádzkou, kde teda ide na ten nákup alebo kde niečo ide riešiť, tak každý by zastal len tam. A bohužiaľ, tam sa stať vlastne nesmie a nedá, ale bohužiaľ, každý chce, viete, akože, čo najbližšie zastať, aby som nemusel ísť ďaleko, aby som nemusel ďaleko kráčať. Akože. A popri tom sú parkovacie miesta, keď si zoberete, však aj tu popri potoku sú parkovacie miesta, hej. Uh-huh. Keď si väznite pri kostole, sú parkovacie miesta, hej. Už či pri tej 101 sú parkovacie miesta, ale každý chce... No len to je už o 30 metrov ďalej, áno, ako áno, áno. Tak myslím si, že nikto nemusí ísť kilometer, hej, je to kúsok, fakt, veď toto mesto ozaj nie je také, že by ste sa nachodili ozaj skutočne, takže len treba rešpektovať a skutočne prejsť, pozrieť a kúsok sa prejsť a myslím si, že... A zvlášť v porovnaní iných väčších, áno, samozrejme, áno, miest, kde áno, máte áno, nejaké záchytné parkovisko, áno, väčšie, presne, a musíte prejsť aj 400 áno, metrov niekde, presne, presne, na námestie, no, treba a tak ďalej, presne, takže tak. Toto sú ozaj minimálne vzdialenosti. Áno, presne, presne sú to, no, ale tak viete, no, asi každý by naradšej, ja už tomu hovorím tak, že aj do toho obchodu by išiel na aute a myslím si, že nakúpil z toho idúceho auta a ešte aj zaplatil pri pokladni a odišiel. Akože tak to, v Amerike tak ja také to... niečo je, hey, už hey, že z auta hey, sa dá nejaké hey, rýchle takže... občerstvenie, tak hey, možno tlačia hey, tak takto ja to s tým, hovorím tak obrazne. Hey, hey, akože, dobre, ja, takže ďakujem za tieto informácie. Ja by som ešte, ja, aha, ešte dodám niečo. Odkaz pre vodičov a divákov. Ešte by som chcel, keď už teda mám takú to možnosť, tak by som ešte využil. Ako určite, možno niektorí vedia, možno niektorí nevedia, platí stále VZN-ko o používaní zábavnej pyrotechniky. Tak tu by som chcel sa troška pozastaviť a chcel by som sa obrátiť hlavne na tú našu mládež, že vlastne v meste je zakázané používať zábavnú pyrotechniku, okrem toho Silvestra. Hej. Takže by som chcel vyzvať všetkých, a hlavne tých mladých našich, že nech to nepoužívajú, že budeme sa aj na toto zameriavať. Je to skutočne nepríjemné, keď vlastne kráčate, alebo už ja neviem, sedíte, alebo už doma pozeráte televízor a fakt vám nejaká tá zábavná pyrotechnika buchne. Takže by som sa chcel touto cestou obrátiť na nich, že nech to nepoužívajú. Že je to jediné, môžu čo používať, tak to na toho Silvestra. Hej. Ale ja si myslím, že aj to s mierou a pri všetkej bezpečnosti neradi by sme boli, aby niekto prišiel k nejakému úrazu, takže to by som ich poprosil. Alebo v tých intenciách každoročných v podstate, že tie zábavná pyrotechnika v nejakých zariadeniach, alebo teda smetných košoch a tak ďalej. Áno, to je. A zvlášť, keď vedia, dúfam, že vedia všetci, že sa podarilo už nájsť a vyšetriť, áno, a vyriešiť, no, v podstate takýchto vandalov, ktorí to každoročne, presne, teda tak. Neviem, či každoročne, ale minimálne. Každoročne. No ale neviem, či títo. To každoročne, no, preto som sa opravil, teda, že títo, čo ste ich v podstate identifikovali, chytili maloletých, tak sú, teda, že robíte a čím ďalej pribúda viac kamier v meste, takže aby sa vyvarovali nie len obyčajnému strieľaniu, ale aj dokonca takémuto demoličnému strieľaniu. Presne tak, presne tak. Tie koše slúžia pre všetkých a nie na tú zábavu, že tam hodím nejaký delbuch. Vlastne fakt je to škoda a vlastne mesto to musí všetko uhradiť, takže nie je to žiadna sranda, takže by sme ich aj týmto poprosili, že nech... Silvester je jeden, tam nech sa vybúria potom. Nech si vybúria tú, ja neviem, tú energiu. Minú peniaze a nech sa teda zabavia pri tom Silvestri, ale a myslím si, že slušnej miere nie je takto, že no, po meste tam chodiť a hádzať to do smetných košov, takže tam by som poprosil, že fakt budeme sa na to zameriavať, budeme to sledovať, hej, budeme to v podstate sa snažiť, ak sa nám podarí. Mali sme už niekoľko takýchto výsledkov, kde sme odchytili takéto maloleté deti, ktoré to väčšinou používali, takže budeme sa zameriavať aj na to. Takže ja ďakujem z mojej strany a chcel by som popriať všetkým v našom meste
pokojné vianočné sviatky. Myslím si, že už asi takýto rozhovor v podstate... Ja môžem prísť aj týždeň. Hej, takže prajem všetkým pokojné sviatky vianočné a do nového roku všetkým prajem veľa, veľa zdravia a úspechov v osobnom živote. Aj my vám prajeme kľudnejšie služby, ďakujeme. Menej riešenia a ďakujem za informácie. Ďakujeme.